Zdravím vás, priatelia. Dnes vám chcem ukázať pohľadnicu, ktorá vyzerá ako vianočný stromček. Keď sa zloží, vyzerá takto. Na konci má roľničky a keď sa zloží, sa zamkne na magnet a je to čosi ako vianočný stromček. Z tejto strany je Dedo Mráz, z tejto strany sa tlačí cez komín. Z tejto strany je fireplace. Ja neviem chytro, ako sa to povie po slovensky, s ponožkami, ktoré čakajú na naplnenie a hodiny sú ozdobené vianočne. Aj tento ohnisko, to nie je ohnisko. Čiže takto vyzerá moja pohľadnica z papiera, ktorý mi poslala Janka a vytvorila som takýto vianočný stromček. Ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalší projekt a verím, že som vás trochu inšpirovala. Dovidenia.